Milí priatelia, ja želám vám pekný deň. Opäť máme horúce leto, takže zoberieme to z krátkej cesty, aby sme neboli dlhí. Povieme si, čo sa deje, čo nás šokuje, čo sa jednoducho deje v našej spoločnosti. Katastrofa číslo 1. Ako ex-prezident Kiska bol medzi svojimi a džemoval tam niekde v osade. A tu spievalo pár romských spoluobčanov, kde kde sa spievalo inak, že Biluje vťa, ty môj bordel, všade si vôkol nás, aj konzervy, aj kiska náš, býva zdrojom krás. A tak ďalej. A a a a aj myši, krásne potkanie, a je to plný les tak ľuďom tvrdne pečienka od pradávna až po dnes slovenská romská osada začmudená špačkami si vydláždená si jediná kiska bol celý život náš len jediný náš Když som ja v Praze pracoval, vrátim sa zase... Sa... Pekná pezníčka. Veľmi pekná pesnička. Takže toto je náš ex-prezident, ktorý sa za peniaze nás, daňových poplatníkov, chodí takto zabávať. Pretože ako ex-prezident všade všetko jednoducho má platené štátom a my sa mu na to skladáme, aby takýto Bašavela, takéto radovanky za peniaze daňových poplatníkov takýto nehorázný človek užíval. A smiešne bolo v týchto dňoch aj to, ako ten jeden najväčší trpazlík e, spomedzi všetkých trpazlíkov najväčší sa stretol s tými najmenšími a tí jednoducho tam pri ňom stali ako takí liliputkovia. No a o čo ide? Že Voločko, tak ako je malý, tak má abnormálne veľké požiadavky na svet, aby ich vydieral, nútil, donútil, proste pohrozil i a neviem čo proste jednoducho manipulatívnou hrou zahráva sa aj s ostatnými štátmi, aby jednoducho naďalej vyzbrojovali. Aby posielali muníciu, aby posielali všetkú techniku, ktorú ktorú majú vo svojej pôsobnosti, aby sa vlastne odzbrojovali v prospech UA. A to jednoducho proste má mať za úlohu, že on jednoducho bude rásť. Tak, tak ako je malý, tak bude rásť. No, jediný, kto mi tam chýba, už je Zuza, pretože Zuza prednedávnom s ním bola, došla ho pýtať o ruku. A to je také zaujímavá kombinácia, že Zuza versus on pretože neviem, jak by na ňoho Zuza vyskočila, tak to by sme ju museli minimálne do tej výšky ju tak nejak ščapnúť dole. No tak keby bolo na mne, tak ja jednoducho tú Zuzu takto jednoducho ščapnem a je to vybavené. Ale samozrejme, že jednoducho ona by sa už nezmestila. No a Rizman sa rozrozprával o tom, ako on ju miluje. Že x milión vecí na nej zbožňuje a x milión vecí na nej miluje. A to jednoducho zasa my môžeme otočiť, že 5,5 milióna ľudí, no dobre, nech nepreháňam, 5,4 tisíc ľudí ju absolútne z celej duše nenávidí, pretože to je naozaj najhoršia prezidentka a politička všetkých čiast na Slovensku, ktorá absolútne panovačne rozdelila psím studeným čumákom slovenský národ a jednoducho nezaslúži si nič iné iba ako opovrhovanie a zo strany národa. A odpočítavanie sekúnd, kedy už vypadne do zabudnutia. To je jednoducho príbeh našej Zuzany, ktorá to bude mať aj po skončení mandátu veľmi ťažké, pretože nebude jednoducho moc pohodlne žiť ako bežný občan, pretože už tú nálepku vlasti z Radky nejednoducho zo sebou bude nesť do konca svojho života. A čerešnička na torte Verona, hlúpa Verona, Jednoducho zverejnila heslo, omylom ho ukázala celému svetu, aké heslo takýmto veľkým písmom mala napísané na tablete, aby ukázala demonstratívne, ako to v tej hlave má naozaj veľmi poddimenzované, pretože si ho muselo napísať ako Mirror I 2020 a zase ma napadá taká pesnička. Míri, míri, šukar míri, mroča moro naša vero naši bíri, muča číri a muča míri rútmi híri, naša vero naši bíri bíri. A míri, míri, šukar, Predstavte si, že by, jak by sa to tam šukarmirovalo. No tak vidíte, tak toto sú naše katastrofy. Jedna, druhá, tretia, čo Slovensko má. Milí priatelia, pekné leto a pite veľa vody.